mamka ti zapáli, lebo to je ohník. Krásne, Teraz neviem, čo mám natáčať, či formulu alebo vás. Neboj sa, nespúpne. Nebude ti fúkať, ty budeš. Však sa postav ty. Natočil? Natáčam, áno. Som natáčil, neviem, či nemám zoomované, nie no. Strieľať po tej svičky, lebo vtedy zapálili a svička začala strieľať. Počkaj. Len si nepopali vlasečky. Kamerujte. Kamerujeme. 3. Poď bližšie, nie? 2. Myslí na niečo, želaj si niečo, tak, nie? Nahrávanie. Ja nahrávam, ty poď, ja nahrávam. Pozeraj na mamku. No, 3. Pekne 4. sa usmievaj. Čo nie tá červená? Čo pomaľovala, nie? Nie, ona vypila palenku. Čo to, z mrazíka, Marfuška? Nie. Maľovali sa. Ale tak umelo sa smeješ. Ty nemáš taký úsmev. No. Tak umelo, že No, Fiduška, Taký modelkovský. Čo Matúško, čo? Počkaj, mamka teraz. A čo si chcela? Všetko! No, rýchlo. To sa tu nezasínajú. Týmu. Ešte. Ty, Jana, že to naraz. Tako. Také, že zapáľujú sú samé. It's head malým. Kúkaj, už až je duší. Čo je to? Otváraj tam, A ti tego My včera prišli do bowlingu a Mirka sa ma pýta, to kde si bol? Jaký uziarni? Je smerdol nejaký. Oco včera za to Pomôž jej, Didi. Vicky, pomôž. Pomôž, Vicky. Všetci fúkajte. Má to všetci. Dianka, pomáha. Všetci fúkajte. Vikinka. Povybieraj ich. A do vody. Čím viac skúkaš, tým veci horia. Tak sa robilo. Pomáhaj jej, Maťa. Už dobre. Už je to dobré. Nie, jedna ešte začne horieť. Konečne. Nie. Dobrá ľudia, rozrobili. Super.